29. minúte druhého polčasu. Ale pri lopte je Celtic. Celtic bude zahrávať ďalšiu akciu. Lopta v pokutovom území. Dajme ju von, lebo je tam Petrov. Zadovka tesne vedľa. Tak toto prežiť, tak toto bude umenie. Držte palce pri rozhlasových prijímačoch. Petrov dostal dobrú prihrávku s zadovkou. Sa snažil vypáliť, aj to bolo veľmi pekné, ale neprinieslo to vytúžený 4. gól pre Celtic Glasgow, ktorý útočí celý druhý polčas, útočí doplných, my sa bránime, nevieme podržať loptu. Mikulič teraz, áno, bol faulovaný, dobre, je to v poriadku, nebol to veľký faul, našťastie, hovorím, je to v poriadku preto, lebo opäť získavame cenné sekundy. Mikulič sa už postavil, je tu Debnár, ktorý bude rozohrávať z našej polovice, zrejme bude centrovať alebo rozohrá iba nakrátko, ťažko povedať. Vladimír Weiss teraz komunikuje so svojimi chlapcami na trávniku, dostal loptu Fodrek, ale nedokázal si ju možno aj v tej obrovskej nervozite už teraz spracovať pri bránkovej čiare a tým pádom nedokázal ani ocentrovať. A tak je tu opäť Celtic, ktorý Lennonom stredom ihriska môže ísť dopredu. 30. minúta druhého polčasu. Celtic útočí. Je tam opäť Meloni, nový muž na ihrisku. Opäť jeden z ďalších centrov do 16. Odvrátili sme, ale iba na chvíľu na rohový kop. Opäť sa hrá hudba. Opäť každý na nohách. Každý tlieska. Neuveriteľná atmosféra. Gordon Strachan nervózny tiež, ale stále verí svojim. A čo teraz? Rohový kop. Podaní Celticu. Lopta rozohratá, Čobej vyskakuje, ale aj hráči Celticu, dajme loptu von, chlapci. Borbej tam bol, dajú iba na chvíľu von, pretože opäť je tu Lennon v spolupráci s Melonim. Našťastie teraz dobre nezakombinovali hráči Celticu, pretože lopta sa dostala až dozadu ku Kamarovi. Kamara rozohráva tentoraz dopredu na Petrova, nepresná prihrávka, už podržme na chvíľu loptu. Fodrek to možno teraz urobí, ktorý prešiel stredom ihriska. Prihrávka na Halenára, dopredu šprintuje Mikulič, loptu dostáva Fodrek, poďme ešte, zaútočme, podržme loptu. Fodrek na hranici pokutového územia, prihrávka na Halenára, okamžite je pri ňom samozrejme Kamara, takto to nepôjde, pretože ideme proti trom v dvojici. Halenárov veľmi nepresný, center na Kozáka, Kozák nespracoval loptu, lebo bola nepresná, a tak je tu príležitosť pre Celtic Thompsonom prejsť stredom ihriska, prihrávka na ľavú stranu bola nepresná. Dobre. Už aj Celtic je nervózny. Koľko ešte? Stále sa pozerám na tie svoje hodiny. Ešte 14 minút do konca tohto odvetného stretnutia. Neuveriteľného stretnutia. Je to zážitok ako hrom pre všetkých, ale čo sa deje dole na trávniku v týchto chvíľach? Tak to sú nervy na oboch stranách. McManus rozohráva na Baldeho, to je v poriadku, pretože si hráči Celticu prihrávajú loptu, obráncovia na vlastnej polovici. Teraz sme trochu zústili priestor v strede poľa, ale opäť je tu Kamara centruje do 16. Pozor, odvrátili sme loptu s Taňom do bezpečia, ale to bude ďalší roh a tie rohy sú veľmi nebezpečné. V tomto stretnutí, tu na ostrovoch, tu v Glasgowe, kde Škóti vedia zahrávať štandardky, vedia hlavičkovať, najmä Hartson, ktorý však v druhom polčase ako si tak trochu odišiel. Sú tam jeho ďalší spoluhráči, ktorí sa presadzujú. Čobej takmer chytil loptu, ale myslím, že Debnár to bol zo spoluhráčov, loptu dostal do bezpečia, ale iba opäť na chvíľu. Tak počujete to, Celtic útočí, teraz to bude postavenie mimo hry, alebo nebude, ale našťastie loptu dostáva Čobej. Vyzeralo to na offside, rozhodca nezapískal, neukázal nič ani postranný a teraz Čobej bude zahrávať. Vladimír Weiss na nohách, gestikuluje, robí čo môže, ukazuje rukami, nohami. 34. minúta druhého polčasu. Čobej rozohráva na Fodreka. Fodrek sa snažil hlavou posunúť loptu na Halenára, ale toho odzbrojil McManus. Lennon je tam pri lopte, prihrávka na ľavú stranu na Kamaru. Hrá sa teraz na domácej polovici, prichádza tam Thompson, ktorý zbiera lopty, robí čo môže, rozohráva
akcie, rozohráva štandardné situácie. Kamara vracia loptu na McManusa v zápäti na Lennona, ten je v strede ihriska, je tam pri ňom Fodrek, je tam aj Halenár, ale stále si hráči Celticu posúvajú loptu z kopačky na kopačku, v zápäti sa do hry zapojil aj Hartson, ale dobre sme teraz hráčov domáceho kolektívu vytlačili z našej polovice, nevedia zakombinovať, nevedia rozohrať poriadne akciu. Opäť Vladimír Weiss ukazuje praváčkou, ľavačkou, chodte, vysúvajte sa aj hore trochu chlapci, pretože je tam veľa voľného priestoru a tak sa potom operuje samozrejme hráčom Celticu v podstate dosť jednoducho. Opäť center na druhú stranu ihriska, tam je Hartson v súboji s Ďuricom, vyhráme tento súboj, áno, Borbejom. Borbej posúva loptu na Fodreka, ten je dosť často pri lopte. Poďme, Braňo, poďme, treba ju aspoň podržať na chvíľu. Opäť tam bol faulovaný Obžera, chudák. Tak ten si dnes vytrpí, ale maká, robí čo môže, ťahá naše akcie. V prvom polčase bol veľmi aktívny, spolupráca s Kozákom fungovala. Teraz prihrávka na hranicu pokutového územia na Halenára. V pokutovom území je iba Mikulič. Halenárové akési pokusy o kľučky nevyšli. Lopta sa dostáva za autovú čiaru, čo teraz ukazuje španielský rozhodca, ktorým je Alberto Undiano Majlenko. Áno, dostala sa za autovú čiaru, ale budujú mať hráči v modrých dresoch a to sú naši futbalisti. Poďme teraz, Kozák zle rozohral, tak je tu opäť Lennon, ale sekundy a minúty samozrejme plynú, ale ešte stále ich je dosť a dosť. Mám taký pocit v tomto stretnutí ešte nejakých 10,5 minúty do konca tohto zápasu, do konca riadneho hracieho času. Čo urobí Celtic? Vypracuje si ešte nejaké šance, ktorých bolo naozaj v druhom polčase neúrekom. Našťastie dali iba jeden gól v 54. minúte. Predtým 22. Thompson z pokutového kopu 1-0, potom 45. Hartson 2-0, 54. McManus 3-0. Opäť útočí Celtic na pravej strane, bránime sa, pozor chlapci, pozor, lebo príde center do 16, našťastie bol zblokovaný. Nervozita na štadióne Parkhead tu v Glasgowe, v tomto nádhernom futbalovom prostredí. Prinesie nám šťastie, prinesie nám prehru, ale zároveň postup cez toto kvalitné mužstvo, cez tento veľkoklub, ktorý sa určite radí medzi top 10 klubov v Európe, čo sa týka organizácie, možností, schopností. Naozaj je to obrovský klub. Opäť center do 16, gól! Joj. Tak toto už nie. Celtic dáva gól 10 minút pred koncom zápasu. Celtic dáva gól. A bol to práve Craig Beattie hlavou. 80. minúta stretnutia. Beattie 4-0 hlavou po centri z ľavej strany. No, poďme sa venovať zápasu. Jebnár rozohráva na pravú stranu Mikuličovi. Mikulič sa k lopte nedostal, pretože bol tam McManus a teraz ak je niekto nervózny, tak som to ja, ste to vy. A sú to najmä hráči bratislavskej Artédy. Je obrovská šanca Celticu, opäť Šobej vybehol, zachránil naše mužstvo, každý na nohách, Glasgowe, všetci, rozohráva Fodrek, bol tam faul na nášho hráča, rozhodca hru zastavil, 0-4 môžeme prehrať, 0-5 už by bolo horšie, pretože nasledovalo by predĺženie a neviem si predstaviť, čo by sa tu dialo v nastavenom čase. Poďme chlapci, poďme, Baláš, Borbej, kapitán mužstva, ťahá útok stredom ihriska, kde sa veľmi nedá presadiť. Fodrek v spolupráci s Mikuličom, ale je tam pri ňom Lennon. Kozáková prihrávka na Halenára, Halenár sám vypál, Ďuro, strela nebezpečná z 20 asi 3 metrov, letí tesne nad bránu polského brankára Artura Boruča. 38. minúta druhého polčasu. Celtic vedie 4-0. Vedeli sme, že zápas odvetný môže byť veľmi ťažký, ale že toto sa stane. Aj Vladimír Weiss sa pozerá na svoje hodiny, na svoje zázračné hodiny.
Helen Thompson rozohráva v strede ihriska, center na Kamaru, ten je opäť voľný, chlapci, však ten Kamara dáva všetky centre do 16 a my ho necháme voľného, opäť je tu Kamara, tento raz centruje pravou, ale Borbej bol dobre postavený, Mikulič, poďme Martin, máš dostatok síl, dobre, zašprintoval, chcel prejsť stredom ihriska, bol zastavený, budeme vádzovať v 39. minúte druhého polčasu, samozrejme, nikto sa tam neponáhľa. Prišiel tam napokon ten posledný, Ondrej Debnár, ktorý bol najďalej od lopty, to je logické. Vybral si Kozáka. V zápätí sa od McMahonu sa dostáva lopta za autovú čiaru. Pozerám sa v rámci možností do tvári našich hráčov, ktorí majú toho plné zuby tohto odvetného stretnutia, ktoré je, myslím si, že ešte ťažšie, ako sme čakali. Najmä ten druhý polčas. Nič tomu nenasvedčovalo po tom prvom, že to bude také ťažké, najmä do toho druhého gólu. Keď sme držali so súperom krok, keď sme s ním hrali otvorenú partiu, aj keď sme nemali gólové šance, ale ten uragán, ktorý sa tu spustil po zmene strán, tak to je niečo neuveriteľné a veľmi nepríjemné. Hartson bojuje o loptu, ale našťastie on fauloval a nie Borbej. Výborne, pán rozhodca, ďakujeme. Pred pokutovým územím súboj, napokon tam bol Staňa s Hartsonom. Staňo úspešný, pretože Hartson si pomohol rukou. 41. minúta druhého polčasu. Celtic Glasgow, Artmedia Bratislava 4-0. Po polčase 2-0. Nevieme zaútočiť. Pavol Staňo teraz vyhral hlavičkový súboj v strede ihriska, teraz tu bude Ján Kozák, len to nedávaj dozadu, dal to dozadu na Debnára, ten vykopol za autovú čiaru. Ján Kozák ukazuje spoluhráčom pokoj, už to vydržte chlapci. Helen Thompson rozohráva do stredu ihriska. Helen Thompson na Telfera, nádherná atmosféra, ale nehrá nám do karát. Určite sa hrá lepšie pred 60,000 divákmi ako pred 1000 na nejakom našom slovenskom štadióne. Opäť Telfer na pravej strane. Už mi aj hlad odchádza pomaly, ale musím vydržať aj ja do konca. Dúfam, že sa nebude predĺžovať, pretože to by bolo oheň a síra na našu bránu. Opäť útočí Celtic na pravej strane, už len odkopávame lopty a ešte budeme striedať. Vychádza Milorad Bukvič, srbský futbalista. A kto odíde, sa dozvieme o malú chvíľu. Juraj Halenár. Tak Juraj Halenár v dnešnom stretnutí sa nepresadil. Nevyšlo mu to. Hoci sa snažil, mal tam jednu streleckú dobrú príležitosť v prvom polčase, keď vypálil po zemi. Mal aj ďalšie pokusy, ale neboli presné. V každom prípade urobil obrovský kus práce v prvom zápase. Strieda aj Celtic. Prichádza tam hráč číslom 14 Ali Adier. To je francúzsky nádený 19-ročný futbalista tiež, ale veľmi dobrý. Videli sme ho na telnom poli, čo tam dokázal. Ešte napokon rozhodca nedal pokyn. Vyšiel tam iba náš futbalista Bukvič. 43. minúta druhého polčasu. Joj, ja to neprežijem. Celtic, Artmedia Bratislava 4-0. Čo ešte prinesú záverečné sekundy a minúty tohto stretnutia? Budeme oslavovať po konečnom výjazde. Bude radostná cesta domov v nočných, skoro ranných hodinách do Bratislavy špeciálom. Dúfam, že bude. Dúfam, že v lietadle slovenskom bude striekať šampanské. Aj keď Celtic to nechce, Celtic útočí. Hodili loptu opäť do hry, ale dostáva sa až domov McManusovi v zápätí ku Kamarovi. Naši sa bránia, naši všetci na vlastnej polovici. Opäť pozor teraz Jan Ďurica, pretože smeroval center na Beattyho a teraz faul na nášho hráča. Faul! Áno, rozhodca ma vypočul. Faul tentoraz na Debnára, ktorý sa zvíja na ihrisku. Robí to dobre. Dobre, Ondro. Pretože prebiehajú posledné minúty riadneho hracieho času. Často hovorím o riadnom hracom čase. Nechcem privolať predĺženie. Dúfam, že sa nebude predĺžovať.
Takže 43. minúta druhého polčasu. V 22. minúte zápasu Alan Thompson otvoril skóre z pokutového kopu. V 45. dal Hartson ešte v prvom polčase samozrejme druhý gól. V 54. McManus s ľavou tretí a v 80. Beatty štvrtý. A už nikto nedá gól, dúfam. Ak tak iba hráči alebo hráč bratislavskej Artmédie. Dôležité bude samozrejme aj to, koľko pridá hlavný rozhodca Alberto Undiano. Majlenko zo Španielska, Baláš Borbej vykopáva loptu z hranice 16. Opäť si to môže zopakovať. Podarilo sa mu to, ale iba nakrátko, ale Bukvič by mohol získať loptu. Teraz je to veľmi nepresné, rozhárané na oboch stranách. Opäť príde center do našej 16. Ešte sme tú loptu nezblokovali. Pozor chlapci, a bolo tam postavenie mimo hry. Postavenie mimo hry. Fantázia. Tak už aj takýmto momentom sa musíme tešiť. Už aj takýmto momentom, keď sa súper ocitne v záverečných sekundách, samozrejme v postavení mimo hry. Vladimír Weiss sa neustále pozerá len na svoje hodiny. Nejakým spôsobom sa snaží diskutovať s náradným rozhodcom, dohovárať, koľko by mal ešte ukázať, koľko sa bude nastavovať. Čobej rozohráva, ako by nám pomohol nejaký gól, ako by nám pomohol strelený gól a už by bol koniec zápasu. Ale v týchto chvíľach sa opäť bránime. Tchúš by mal byť skôr pri lopte ako Beatty a našťastie Tchúš ani nemusel zasiahnuť do lopty, pretože letí za autovú čiaru. 3 minúty sa bude nastavovať tu v Glasgowe. Niečo sa nepáči Gordonovi Strechenovi, ktorý je samozrejme tiež nervózny, každý je nervózny, jedna aj druhá strana. Kamara opäť dlhý center do nášho pokutového územia. Poďme teraz, Martin Mikulič má tam voľný priestor, ukazuje sa mu Kozák, rozohráva Janko, treba prejsť stredom ihriska, dobre to urobil, vybojovali sme autové vadzovanie už v nastavenom čase. Chlapci, poďme a teraz hádka, nervy pracujú na oboch stranách, nejaké nedorozumenie pri našej lavičke. No našťastie to tam prišli upokojiť usporiadatelia, neviem čo sa tam stalo, ale samozrejme každý je nervózny, už aj na trávniku. A teraz Debnár vhadzuje a diváci pískajú, pretože naši ťahajú čas, akým spôsobom sa len dá, všetkými možnými prostriedkami. Poďme, Borbej, pozor teraz! Omáci opäť útočia Aliadeirom, ktorý má dostatok priestoru, opäť lopta 16, teraz ju dojme už do bezpečia. Poďme, Braňo obžera, urob to, dobre, urobil to, vyniesol loptu z pokutového územia, v zápätí ju strácame. Nastavený čas v Glasgowe. Nastavený čas, opäť center do 16, zrazená lopta, dajme ju preč, pretože je tam Hartson. Dobre, Jan Ďurica, tak toto sa nedá prežiť, vážení poslucháči. Záverečné sekundy, pán rozhodca, pískajte už konečne, aj keď ešte neubehli 3 minúty, opäť center na 16 a už ju treba dať preč. Bukvič, ak máš dostatok síl, dobre. V akrobatickom zákroku dostal loptu na druhú stranu. Obaja tréneri pri autovej čiare. Opäť lopta letí na hranicu nášho pokutového územia. Treba brániť zubami, nechtami. Janko Kozák, upokoj to, má loptu. Prejde stredom ihriska, pokúsil sa, faulovaný Fodrek. Áno. Fodrek bol faulovaný. Fodrek si upravuje kopačku pravú, tak to treba. Fodrek bol faulovaný. Michal Hýb na nohách. A teraz sa tu fanúšikovia Celticu čudujú a pozerajú na mňa, prečo tak kričím. Ale to mi neprekáža. Hráme ďalej. Fodrek, dobre to urobil. Dostal loptu za pomoci Kamaru za autovú čiaru. Čakáme na záverečný hvizd. Niektorí ľudia už aj odchádzajú. Neuveriteľné, že odchádzajú. Útočíme alebo snažíme sa loptu prestrčiť do pokutového územia a nevyšlo to, ale zle rozohral aj Celtic. Jano Kozák na polovici súpera podrží loptu, prihrávka na hranicu pokutového územia, tam je Bukvič, tam je to všetko v poriadku. 16. Bukvič padá, ale to nebol faul, koniec! Artmédia Bratislava vyradila Celtic Glasgow z Ligy majstrov, je tu koniec. A napriek tomu výkonu, napriek tým 4 inkasovaným gólom, napriek druhému polčasu, ktorý bol fantastický do strany domácich,
nie príliš dobrý zo strany našich. Všetci sa momentálne radujú, celá lavička vybehla. Hráči ďakujú, tlieskajú. Chlapci to dokázali. Nikto nebude spomínať na túto odvetu. Nikto. Na zajtra, alebo zajtra už na ňu zabudneme. Zajtra už bude bezpredmetná. Prehrali sme 0-4, ale vyhrali sme túto bitku s týmto škótskym veľkoklubom a škótsky fanúšik tlieska, aplauduje, skanduje. Vyhrali sme vojnu. Je to fantastické, vážení poslucháči, ja ešte zopakujem samozrejme strelcov. Thompson, Hartson, McManus a Beatty. To všetko boli strelci Celticu Glasgow, ale momentálne sa raďujú a ďakujú hrstke fanúšikov, ale aj tým škótskym hráči bratislavskej Artmédie. Krásny pocit, budeme hrať s víťazom dvojzápasu Partizan Belehrad, Sheriff Tiraspol v 3. predkole Ligy majstrov. A bude obrovská šanca dostať sa do skupiny. Ak by to nevyšlo, tak stále bude Artmedia Bratislava, ktorá zdraví aj teraz divákov, pokračovať v pohári UEFA. Už to nebudem naťahovať. Ešte raz, radostná informácia. Celtic Glasgow síce zdolal v odvete druhého predkola Ligy majstrov Artmediu Bratislava 4-0, po polčase 2-0, ale do tretieho predkola postupuje bratislavská Artmedia. Ďakujem vám veľmi pekne. A držte palce, samozrejme Artmedii aj pri ďalšom pokuse dostať sa ďalej. Teraz má slovo Bratislava. Neskutočná dráma je teda za nami. Gratulujeme bratislavskej Artmedii k postupu do tretieho predkola cez 39-násobného škótskeho majstra Celtic Glasgow.